Vítejte ve SOS. V dnešnom SOS okrem iného uvidíte bratov Farkašovcov, ordináciu v Zlatej žile a mnoho iného. Takže neodchádzajte. Agrihnik! Dobrý den. Ale jsem se zlekla. Krásně zpíváš, dívčička. Čo to bylo? Elan. Jaj, pozeral jsem. Ne. Kamže kam? Idem za babičkou. Musím mu priniesť koláčiky. Stop. Čo je? Nie musím mu priniesť koláčiky, ale musím jej priniesť koláčiky. To je babička. Že ja som povedal mu? Áno, ty si povedal musím ano, mu ano, priniesť ano, koláčiky. Ano, vylúčené, ano, to je kravina, to som nemohol povedať. Ano, ja som bol dobrý, nepochybil som? Áno. Pochybil? Nie, ty si bol si dobrý. A nemám trošku pridať alebo ubrať? Nie, alebo dobre, dobrý si bol. Dobrý. Ideme od toho Elan, dobre? Jasné, od Elánu. Mu, určite som nemohol povedať mu. Elán, debilina. Od Elánu. Elán. Elán! Jaj, pozeral som, be. Kamže kam? Idem za babičkou, musím jej priniesť bagáčeky. Stop! Čo som si povedal, som jej teraz. Dobre, ale nie bagáčiky, ale koláčiky. Áno, áno. Koláčiky, koláčiky. Není to jedno, však cestovina jak cestovina. Ja som bol v poriadku, ja som bol dobrý, nemám trošku pribrať, alebo... Stop! 5 minút pauza! Nepribrať, pridať som myslel, alebo ubrať, alebo oboje. Prosím ťa, bagáčiky, koláčiky. Hej, Judita, nepokaz to. Zober smutnú pieseň a vylepši to. Nezabudni ju pustiť do svojho srdca, potom to môžeš začať robiť lepšie. Hej, Judita, nemaj strach. Si stvorená, aby si šla von a dostala ju. V tej minúte, keď si ju pustíš pod kožu, vtedy to začneš zlepšovať. Hoci kedy, keď pocítiš bolesť, hej, Judita, refrén, nenie svet na svojich krehkých ramenách. Pretože dobre vieš, že blázon je ten, kto to zvládne, chladne, takže robí svet chladnejší. Tak Judita, nesklam ma! Nepoviem, nie som hlúpa. Ja
by som ti to povedala, ty by si tam skočil a potom by si nezožral. Stop! To čo je? Čo je? No. Tak zmenil som text trošku. Ako... To som si všimol, no ale ako prečo si zmenil text? No. No, potom, a jak má vedieť vlk, že kam má ísť, keď mu to jednoducho nepovie? Presne, režisér má pravdu. Ako ja potom môžem vedieť ako vlk, že kam mám ísť? Áno, ja chápem, akože vaše stanovisko, to chápem, ale zase pochopte aj vy moje, však tá Karkulka není blbá. To je akože ona povie, kde býva a potom akože logicky rozumieš, ak tá Karkulka povie, kde býva, vlk tam pôjde, zožere ju aj babku. Však ja viem, že logika, ale ona to nie je reálna postava, však sme v rozprávke, nie? Ona verí v dobro, ona verí len v ľudskú milotu, rozumieš? Ona nerozmýšľa nad tým, že by ju to mohlo napadnúť. Presne, pekne si to povedal, presne. Ale dobre, no však môže byť v rozprávke, môže veriť v milotu, ale však nemôže byť mentálne postihnutá, ja to rozumiem, že to je choré. Ja som to dobre pochopil, však. Áno, ty si to vynikajúco pochopil. A nemám ubrať, alebo nie, pridať, alebo oboje? Nie, ty si bol dobrý. Ideme ešte raz o to vlka, či kde to tam bolo. No počkaj, tak toto keby som vedel, že tá Karkulka je taká debilná normálne, tak ja si to postavu nezoberiem, ale však to je urážka všetkých žien, však dehonestujeme ženstvo. Ideme ešte raz tam, dobre, odtedy to je rozprávka. A nech dodržuje texty. To si nepríde skoráč, kým si nepríde skoráč. Ideme ešte raz. Aha. A kde býva tvoja babka? Ona býva. Počkej, ona je fakt totálne blbá, že mu povie, kde býva. Stop! 5 minút pauza! A však toto není možné, rozumieš? Ale... Však jak toto? Tak toto je nelogické, ako ja mám, rozumieš? Ale potom reagovať Sral na toto. Sral to pes toto celé. Pán režisér! Áno, Lešák. Ja už nevládzem. Choď domov sám. No, nie, Lešák to zvládne, však to už je len 10 metrov. Lešák. Lešák, čo robíš? Vieš o tom, že Zemegula sa točí okolo svojej osy. Viem, Lešák, viem. Tak ja si tu lahnem a počkám, kým sa dotočím až domov. To je dobrý nápad. Ale ja si radšej lahnem takto, aby som mal lepšiu aerodynamiku. Ivan, opäť je tu zabíjačka. Tak si povedali, že musíš prísť celou rodinou, dobre? Keď vyjde, no tak príde. Však vieš, no. Je to každý rok, ale ako chcem, aby sme si to užili poriadne. Čo pamätáš, keď sme zabíjali vždycky? To bolo geniálne. Počkaj, to bolo Čo? Pamätáš si, jak vždy otec išiel potom večer s tými kamošmi do krčmy a my sme potom išli na ten cintorín. Každá zabíjačka. Daj si kakao, Ivo. Daj si. Brácho, to boli časy. A bude veľa, bude tento rok. Budú? Máme tučné prasa. Zachovávaš jediný z rodiny tieto tradície. No. Tak chceli by sme si to tak uctiť a naozaj veľa, veľa ako vám dať a tak. No. Tebe sa darí celkom. Ale však, no. No, tak sme ťa... Čas, koho poprosím, keď nie, vieš, vlastnú krv, no. Tak sme ťa chceli túto s maminou poprosiť, že či by... Jako, neber to tak, že vieš, že teraz je zabíjačka, teraz že ťa máme... Nie, počkaj, ako ty na tú stavbu potrebuješ? No, ja som sa ti to tak hambil nejak, ale zase... Ale pohode. Vieš, lebo cudzeho by som si... Jasné, je to v pohode. Nevadilo by ti to? Ne, koľko? Koľko potrebuješ? No, my sme to tak počítali, no 750 tisíc potrebujeme na to. To je Ivan, vážne? Jasne. Ty môj brúcho, to teba bol vždycky spolal. Ježišmarja, toto je najlepší brácho na svete. Počkaj, mám tady tie papiere, môžete ukázať? Jasné, podpíšeme to. Kamený padol zo srdca, jasné. Ale ja som hovoril, že one, Ivan, že to je brácho najlepší na svete. No počuj ma, tuto nám to píšu, že 750 tisíc a máme to z krku. Toto čo je? Toto kedy došlo? To je z toho daňového, ten je... No ale z daňového, tu je 25 tisíc. To si mi kedy dala toto, však to ja budem platiť penále zase, DPH, tak, však tento štát už není normálny, však tu len peniaze, furt
prácu. A toto ja nesnesem, toto sme úplne príti, zase prachy ďalšie. Si nepovedala, že máme návštevu? Mankovecky? Ja som vás nečakal, že si mi mohla povedať inak, že skočím do kuchyne, chlebičky urobím, alebo čo? Keď tu máš kolegu, čo si mi nepovedala? Hneď som tu. On keď sa naštve, tak nepozná vlastného brata. Letisko, stoj, vola, čo ti urobím, stoj. Ale čo, čo ti urobím? Stop! Čo? Stop! Nemyslíte vážne, človeče, to vy si hovoríte herec? Ja nie som herec. To nie je herec. Čo to je? No, on je umelecký masker, viete, lebo produkcia chcela ušetriť peniaze, tak spojila funkcia, ale ja tiež som spokojný s honorárom, lebo oni strašne šetria. Že môj, čo sa nie je pravda. No. Ideme ešte raz do toho momentu, dobre, tam, jak začnete s tým, ako začnete napadnúť, ale stojte už tu, hej? Akcia! Stoj! Stoj! Stoj, jak máš stáť? Stoj, lebo ťa, volá, čo ti urobím, stoj! Stoj! Ja, čo ti urobím? Stop! 5 minút pauza! Ale so mnou si spokojný, nie? Tak ležíte. Tu sa neopaluje. Stávajte. Ja sa potknem, spadnem a prizabijem sa. Hej! Čo sa stalo, doktor? Tento si tu len tak leží a opaluje sa. A skúsili ste mu pomôcť? Nie. No ale to musíte. Zložili ste predsa prísahu, nie? Ja som zložil prísahu. A okolko som sa stavil o stopku. Hej, čo je? Stávajte, človeče. Čo sa deje? Tento si tu len tak leží. No Elena, skúsila si niečo? Áno, všetko. Stávajte. Pane, počujete? No nič. Vyzerá to, že to bude veľmi komplikovaný prípad. Treba ho dať na nosítka. Kto si to zoberie na starosť?
Kolegovia, pripravení? No, no. Ideme na to. Rovnice? Máte na mysli nožnice. Ženská jedna malicherná. Odplávanie? Myslíte odsávanie? Ženská jedna malicherná. Skontrolujte, aký má kurz. Puls? V tomto kolektíve sa nedá normálne pácovať! Zoberte to za mňa! Kolegovia, pozrite! Ale to je strašne veľa peňazí. Čo s nimi chcete robiť? No nechám si ich, jemu to už môže byť jedno. Topor, a etika ti nič nehovorí. Čo, hypochondrová prísaha? Tým narobíte, hypochondrová prísaha! Veď išlo iba o jednu upotenú stovku! No, Elena, tá prísaha sa snáď týka živých, nie mŕtvych. Áno, áno, ja súhlasím, ja som tiež za to, aby sme si ich rozdelili. Dobre, ale 50% je mojich. No nie, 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 moment, Elena, Elena, každý musí byť spokojný. 50% je mojich. Áno, áno, presne ako hovorí topor. 50% je mojich. Ale prosím vás, každý 25. Svinia jedna nenažraná. Je to som. No, kolegovia, myslím, že teraz je už definitívne mŕtvý. Je to som. Jelena, poď, máš na to. Poď, Jelena. Jelena, poď. Kolegovia, myslím, že sme urobili všetko pre naše peniaze. No, ale stavím sa o hocičo, že na konci tejto časti, keď my všetci zmrzneme v titulkoch, tak táto postava užije a odíde týmito dvermi. Schválne! O čo sa stavíte? O stovku. O stovku? Platí, ale najprv prisahajte! Prisahám, teraz prisahajte vy. Prisahajte vy! No, stavme sa. Je to, kopí to, platí to! A kde býva? Za dvomi horami a dvomi dolinami. Tak potom šťastnú cestu. Pekný deň, Vlčok. Super, ďakujem, ďakujem. Máme to, díky, díky. Ďakujem, ďakujem. Perfektné to bolo, teraz to bolo perfektné. Tak som ho odrbal býva za tromi dolinami, ale... Ty, Vlasto, Vlasto, ale nevadí, že som celý čas mal vlastné okuliare tieto. Dočím! Neposím. Asi mu to vadilo. Čike, Eno Pučo, ty a čo on od nás môže chceť? To. No, prezident Ivan Gašparovič asi. Jaj, Pučo, jaký si ty debil? Jak ja mám vedieť, čo chce od nás prezident Gašparovič? Ďuso, čo od nás chce? Ďuso. Ďuso? Víš, čo ty on môže chceť? Ja.
Už je tu. Dusi! Servus, Dusi, nezdar. Kamarád, otvorím ti dvere, pojď, no. Servus, brachu, brachu, servus. Čau, čau. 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 Jak se má bos? Jak se má bos? Nazdar. Čau, no. Bos se má fajn. Hej, tak počujem. Je to tu čisté? No čo, ja nevím, kedy tu bola naposledy upratovačka, ale vyzerá to, že prach tu není. Tak, primerane, ne? Debili. Pýtam, či tu nejsú ploštice. Ploštice? No tak fuj, tak to zavoláme dezertéra, okamžite. Rozumiem. Není to tu čisté. Ne? Na konci mesta je budova, kde si ľudia odkladajú peniaze. Však banka, ne? Banka! Ticho! Ticho, my od tej budovy máme nakresy, rozumieš? Počkaj. Ne. Súhlasím. Ne. Jakože máme všetko, víme, kde je. Chápeš? Ona budova, ne, že kde tam sú ten bufet, občerstvenie, kancelá, to všetko máme nakreslené. Jsi si hladný? Počúvaj. Ten ochrankár, to je kamoš, chápeš? Je ty ten váš kamoša, ako... No! A ty ho kreslíš, akože, ne? A vy tú budovu musíte urobiť, jasné? Počkaj, počkaj, Duso, počkaj, to je ako, že ja mám postaviť banku? Takto teda, ne, do tohto ja nejdem. Ja už som silno odvykol od manufaktúrnej roboty. Ticho. V tej budove je čo? Ploštice sú tam, ne? Zavoláme dezertére, že sme sa dohodli. Sú tam love, ne? Veľa, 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 veľa. Však banka, ne? Však love. Ticho, no. No. No, no a čo? Jaj, počkaj. My to máme jakože postrážiť, ty urobiť. Rozumiem, rozumiem. Jasné. Máme postrážiť tie love, hej. Chápem, chápem. Vy tie love postrážite. Čo ti? Pre bosa, hej. Ano? No jasné, postrážime ich pre bosa. No, mám... Kedy? Zajtra o 9. Zajtra o 9. Ja nemôžem, ja mám vtedy ovček jahne. Zajtra o 9. postrážiť. Bos sa vám za to určite odmení, len toto musíte pre neho urobiť, jasné. Nazdar. Servus, Duško. Čau, Duši, čau. Ty si mu rozumel? Víš, čo myslím, že áno? Haló? Dobrý deň. Zajtra by som potreboval do jednej banky na 9, od ktorej má nakresy Dušo. A má tam kamaráta tam SBS-kara poslať jedného dezertéra. Dobrý. A kde býva? Za dvoma horami a dvoma dolinami. Tak potom šťastnú cestu. Pekný deň, Vlčuk. Stop! Super, super, máme toho. Nemal som, nemal som. Nemal som, nemal som. Nemal som. Ja som na tým tak rozmýšľal, ja som fakt teda tú karkulu nehral tak blbo, vieš, akože tak potom nevyšla z toho taká... Ďakujem, pán kolega, ďakujem. Ďakujem, bol si dobrý, bol si super. Ďakujem aj vám, ďakujem aj vám. Aký je život. Ja, jasné. Ste amatér, ale dobre, no. Tak väčšina režisérov, neviem, Fellini, Berlusconi, tak tí obsadili najprv amatérov a potom... Aj to pošleš niekam? Jasné, jasné, pôjde to niekam do sveta, jasné, však to je veľká ambície, do kanálu. Tak to máme za sebou. Tak teraz by nám v tom, aby to vyšlo, mohla zabrániť už nejaká vyššia moc. Pozor, meteorit! Ona verí len v dobro, ona verí len v to, že ľudia sa k sebe správajú milo, on ju nenapadne takáto vec. Pekne vysvetlil, pekne. Tak nenapadne, že to je už je potom ten mentálne a ona postihnutá už je kde? To je strašne zviešli. Čo? Aj, to je dobré. Hu.
malikerná ženská! Elena! Elena! Kontrolujte, aký má kurz. Myslíte, pustí? Můžete zkontrolovat oko? Oko bere 22. 21, ty. To je zlaté. Odrbavaš. Koľko prstov? 22.